Ahoj, volám sa Michal Konrád a teba určite zaujíma, čo máme ja a tofu spoločné. Obaja milujeme byť súčasťou rôznych receptov, ktoré sú chutné a nezaberú ti dlhý čas na prípravu. Tak poďme spolu na to. Počas následujúcich týždňov budeme spoločne tvoriť lepší svet chutí. Ukážem ti, ako pripraviť rýchle, chutné a jednoduché recepty z tofu, ktoré ti len potvrdia, že Lunter je skutočný originál. Sleduj naše sociálne siete, aby si zostal v obraze. A dobrú chuť.